Tak ďakujem za slovo, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň, volám sa Timotej Mahrík. A fungujeme? Vzadu? Fungujeme. Ach, jaj. Toto sa vždy stresujem, že tam beží odpočet. Keby ste si to niekedy skúsili 10 minút, nemôžete prekročiť, lebo ma potom... Dobre. Ja by som dnes rád v 4 bodoch hovoril o tej téme, ktorá tam pred chvíľou visela na stene. Je to, ako vyťažiť z minima maximum. Odpoveď sa dozviete, ale nie teraz. Hej. Dobre, takže prvý bod. Iste ste si všimli detskú tvorivosť. Neviem, kto z vás má rád deti? Skúste zvihnúť ruku, nech mám aspoň nejaký taký prehľad. Hej. Všimli ste si niekedy, že oni sa dokážu hrať s jednou hračkou celé hodiny? Nie? Áno? My keď sme boli malí, my sme boli traja súrodenci a vždy sme sa veľmi tešili, keď sme na Vianoce dostali toto. A viete povedať, čo to je? Lego. Lego. Vedeli by ste identifikovať, koľko je tam kocočiek? 12. Neviem, ja som to nepočítal, ale teraz... teraz vám dám jedinečnú šancu. Na obrázku by ste mali vidieť toto celé rozobraté. Takže máte asi 5 sekúnd na to, aby ste to spočítali. Keďže to nikto nestihol, to nevadí. Teraz je principiálna otázka. Pozrite sa na ten obrázok a skúste si predstaviť, koľko vecí by ste z toho dokázali vytvoriť. Dám vám presne 10 sekúnd. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Stop, stop, dobre si pamätajte. A ja som to isté skúšal včera ráno, keď som chystal tieto fotky všetky. To je naozaj toto, to není z internetu stiahnuté. Autorské práva sú moje, hej? Dobre, takže dá sa z toho napríklad vytvoriť bunker, hej? Možno, že to tak nevyzerá, lebo je tam modrá kocka, žltá kocka, to vôbec nevadí, je to bunker, hej? Môže to byť napríklad stíhačka, to je MiG-29, čímite si vzadu dve kormidlá, bomby som zvesil dole, lebo si myslím, že je to nebezpečné trošku. Alebo keď potrebujete robiť mesto, môžete si spraviť veternú elektráreň, hej? Dokonca stala sama som ju nemusel držať, vidíte tie nožičky dole, to sú tieto dve šikmé veci, hej? A keď nie elektráreň, môže to byť napríklad obývačka, hej? Máte veľký gauč, malý gauč, mini gauč a nové LCDčko značky nemôžem povedať, lebo vysielame live. To, čo je na deťoch úžasné, že tento princíp legových kociek oni ovládajú prirodzene. Hej. Dieťaťu nemusíte vysvetľovať, že tu máš a teraz sa uč s tým hrať, lebo najbližšie Lego dostaneš o rok na Vianoce. Hej. Nám to bolo prirodzené, lebo sme to vedeli. Tak to, čo sme každý deň s Legom robili, skúšali vytvárať niečo nové, hej? Čiže raz to bol gauč, raz to bol bunker, raz to bola elektrárne a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A tento princíp legových kociek je niečo, čo sa so mnou ťahne celý život. A rád by som vám preto ukázal z tých 4 bodov, ďalšie 3 budú také 3 moje životné oblasti, ktoré sú mi naozaj blízke. Tak by som začal... Dobre, takže, dvojka. A moji rodičia očakávali, že budem slavný klavirista, hej? Tak prišli do Zúšky, povedali, tu máme syna, chceme ho prihlásiť na klavír. A povedali, žiaľ, v Zúške není miesto na klavír. Tak, veľké sklamanie, tak ma prihlásili na husle, hej. Hej, ďakujem. Ono to môže vyzerať strašne depresívne. Neľutujem ani jeden rok z tých 16 rokov, čo som husle študoval, lebo to, čo naši, moji rodičia sledovali, bolo to, že potrebujeme, aby sa to dieťa venovalo hudbe, hej? Koniec koncu jedno, či by hrá na gitaru, na klavír, na husle. Dôležité, aby rozvíjalo hudobný talent, ktoré malo. Preto som skončil na husliach a bolo to naozaj super. Môžem vám povedať, že niekoľkokrát som mal chuť s tým praštiť, ale princíp legových kociek je to, čo mám, s tým budem tvoriť. Hudba ma baví, tak som sa chopil husli a potom to bolo naozaj krásne. Môžeme sa niekedy porozprávať. A keďže som vedel hrať na tie husle nejako, tak sme sa potom stretli s môjim bratom, tam sedí Majo niekde a založili sme kapelu No Excuse, hej. To vpravo to je Janči, to je môj brat, vľavo to som ja, ten bubeník v tom bielom tričku a toto je Majo, môj spolužiak a Tomáš je Jančiho spolužiak, ten s dlhými vlasmi, hej. Naopak? Nie. A fakt. Zlyhal som. Dobre, prejdime k veci. Každá kapela má jeden veľký problém a to je, kde zloženeme nástroje, hej? Tak, to, čo vidíte na obrázku, mnohí z vás, odborníci na hudobné nástroje, môžete povedať, že to je typ gitary, Telecaster. Nahrali sme niekoľko CD-čiek s ňou, jedno.
odohrali sme niekoľko veľkých koncertov a ľudia chodili, že ten Fender znie tak pekne a my vravíme, ľudia, to není Fender, to je Bach. Značka gitary, ktorú nikto z vás nepozná, vyrába sa v Číne. Hej? Gitara stojí pár 100 eur. Alebo sme potom kúpili druhú gitaru, to je bas gitara Julana, D-Bass z roku 78, nemá ani logo. Opravili sme ho za pár šupiek a hralo to. Hej? Keby sme čakali, kým príde ideálna situácia, ideálne nástroje, perfektná technika, všetko, možno, že by sme nikdy ako kapela nezačali. Tak sme si povedali, OK, toto máme, poďme s týmto pracovať. A potom sme sa dostali napríklad na pódium pred 1200 ľudí. A keby bol ešte iný záver, tak tam vidno tie naše nástroje, hej, čo stali pár eur. Keď som sa učil hrať na bicie, tak som trénoval na hrncoch, lebo som nemal bicie. A Majo dosvedčí, na fyzike som zobral dve pera, tak som ťukal na nohách rytmy, hej. OK, to je kapela. A čo keď je nás viac a nechceme zrovna kapelu robiť, tak moja tretia srdcovka, číslo 4, a je Escape Club. To je to miesto, kde sa nachádzate. A ja som tu zodpovedný za techniku, čiže všetko, čo vidíte, nejak mám v tom prsty ja. A Escape Club začal ešte pred mnohými, mnohými rokmi a začali sme presne s týmto. Hej? Tá lampa z Teska stojí zhruba 7 eur. A naše prvé vystúpenie sme osvecovali s týmto, nebudem to zapáť, lebo to môže zhoreť, hej? Hej? Takže opäť sme si povedali, OK, môžeme tu fňukať, že nemáme Martin rotohlavy 3000 eurové, ale sme si povedali, OK, toto mám na stole, poďme s tým, bude švanda. Hej. A mali sme starý gramofón, ktorý žul kazety. A sme tam pušťali nejaké staré vykopavky, čo mnohí z vás ste ešte ani nezažili, lebo ste nežili. Hej. Tu mám fúzik, už taký som starý. Tak dobre, a sme si povedali, OK, s tou malou lampou nemôžeme nasvietiť priestor, ako je tento. Tak sme si povedali, OK, potrebujeme niečo silnejšie. Opäť 3000 eur na jeden reflektor sme nemali, tak sme si povedali, že nikde v manuáloch sa to neodporúča, ale prečo to neskúsiť, nie? Svieti to? Svieti to. Viete, čo to stojí? Nehádajte. Stojí to 15 eur. Hej, 3-krát nepôjdeš do McDonaldu, môžeš si to kúpiť, alebo 5-krát nepôjdeš na Sultan Kebab Jufku, môžeš si to kúpiť. To nebola reklama, to sú dobré veci. Hej, a... Lebo ľudia častokrát povedia, nemáme peniaze a potom sledujete, ako celý rok si dajú tam žemlu, tam stejčik, tam pizzu. Keď si povieš, OK, nedám si pizzu, dám si šunkovú penu s rožkom, môžeš mať za pol mesiaca takýto reflektor, hej? OK, sme si povedali, dobre, už nám nestačí toto, tak potrebujeme niečo lepšie. Opäť, ten drahý reflektor sme nemali, tak sme kúpili toto, hej? To vyzerá celkom cool, že? R2D2. To je môj kamarát, oni tu svedia, je ich 8, toto bol 9, pokazený sme kúpili. Má to, dobre, to je jedno. To je z bazaru. Hej, stalo to len trošku viac než toto. Ale vyzerá to krajšie, že? To, čo chcem povedať, je, keby sme s Escape Clubom čakali, kým tu budeme mať super rampu, ktorú doteraz nemáme, keby sme tu mali super kamery, ktoré doteraz nemáme a používame web kamery. Keď pôjdete na internet, budete čítať, ako robiť živý prenos, tak nikde sa nedočítate o webkamerách, hej? Kto by použil webkamery za 15-10 eur, hej? Nejaké, toto je Microsoft. Nikde to nenájdete. To neznamená, že sa to nedá spraviť. To, že ja tu mám modrú a žltú kocku, to neznamená, že nemôžem spraviť veternú elektráreň. Je to len o tom, čo si dokážeš predstaviť a kde tvoja tvorivosť sa dokáže zastaviť. Hej? Tu sú tie reflektory v mojom kufri, a potom tieto akustické paravany, opäť, keď to chcete kúpiť, sú strašne drahé veci, tak sme si povedali, vyrobíme si to, išli sme kúpiť pregleku, išli sme kúpiť do Bamaxu dreva a ja som normálne hudobník, týmito rukami vrtal klince, hej? A potom taká slavná kapela, ako je Miro Band, všetci poznáte, určite môže hrať na takom krásnom pódiu. Dobre, a záver. Aké z toho plynie ponaučenie? Robert Hallon. Dobre. A pozeraj sa na veci cez a princíp legových kociek. Hej? Pôjdeme. Je tam ten posledný slajd? Čo sa stalo? Dobre, tak tu ma niekto skúša, či viem, o čom hovorím. Dobre, v princípe, pozerajte sa na veci cez princíp legových kociek.
Nebojte sa ísť do vecí, ktoré sa možno, že tak nerobia, lebo to nikto tak nikdy nenapísal. To neznamená, že sa to tak nemusí robiť. A moja mamina vždy hovorila dokonalosť až v nebi. Hej? Takže teraz tu ten stojan nemusí byť pekný, lebo ten stojan na reflektory nie je na platno. Nemali sme stojan na platno, tak sme zobrali šnúru, nejaký stojan a visí to tam. A posledné slovo dobytky, to je zapájajte detskú tvorivosť. Oplatí sa a funguje to. Ďakujem.